Púšťam ho, aj nepúšťam. Kontrolujem, behám, toľko sa nalietam, ale kedykoľvek to chytnem do rúk. Do jakých? Do otcovských. Nedokonalých, ale láskavých rúk. To je môj spôsob dôvery. Takto dôverujem tým ľuďom, ktorým mi Boh zveril. Nie toto streštené, že im neverím už, to by som to nerobil, keby som neveril, že sa môžu zmeniť. A nie, že im bezhranične dôverujem. Pápež predvčerom povedal vynikajúcu vec, on je špičkový. Povedal taký naivný dobračisko. Dobrý pastier nemôže byť naivný dobračisko. Všetko je v poriadku. Aj ty žiješ druhá družka. Všetko v poriadku, synu. Pozeráš prosté filmy, bereš drogu. Všetko v poriadku. Poďme na hostinu. To povedal pápež. To je katastrofa. To je katastrofa. Musíš oddeliť hriech a do kanála a hriešníka na osušku. Keď toto nerobíš, neformuješ, ale deformuješ svoje dieťa. Choré psychologičky, kúpil som si psychológiu za 50 eur. Človeče, aby som vedel poradiť tým matkám. Si zober, že čo povedia. Polopravdy. Čo je polopravda? Jedna časť je pravdivá a druhé je klamstvo, priletené. Listie je zelené a preto Boh neexistuje. A dokazujú, že listie je zelené. Dokážu? Fíha, majú pravdu. A ty spolkneš tú druhú časť. Boh neexistuje. To je polopravda. V liberalizme veľa polopravdy dávajú. A polopravda zahmlievajú a pohovedia tak. V liberalizme. Chlapec, dieťa je ten istý živočíšny druh ako dospelý. To je prvá časť pravdy, tá vrchná. A pozrite, akú gebuzinu ku tomu prilepia. A preto chlapcovi sa musíme správať partnersky. No táto je gól do vlastnej bránky. Vieš, čo to je partnersky? Preložím do ľudovej reči. Počúvaj. Som šofér mestskej dopravy v Humenom. Mám 10-ročného syna. Synu môj, dneska mám ja službu. Jazdím s autobusom po Humenom. A ty si môj rovnocenný partner, zajtra jazdíš ty, šoferuješ a všetky feministky, čo tomu veria, nastúpia do tebe do autobusu. Tam som ich naložil. Všetky ty, čo tomu veria. Všetky ty, čo mu veria. A teoretika vždycky najlepšie praktická skúška. Nastúp tam. Áno, je môj partner, ale nerovnocenný, lebo je nezrelý. Učím ho partnerskému vzťahu, ale učím ho. Tak, jak koníka, keď priviažu ku tomu vozu, on nemá chomu, ešte nemá nič, ale už je priviazaný, už nemôže hocičo, ale už sa učí. Keby išlo podľa toho koníka, tá beháme dekáde, po roli, po kolejnicách, po dekáde. Hej? Toto je. Dávajte pozor. Toto veľmi škodí. Toto veľmi škodí, zo západu nám toto tu. Žiaden gender, žiaden rodič 1, rodič 2, žiadne registrované partnerstvo. Ja to nahlas hovorím, ale vy ma musíte podporiť. Rodič 1, otec, rodiny a matka. Otec hlava a matka srdce. Žiaden krk, že krúti s hlavou, kde chce. Ne. Otec hlava. Prikazuje, zakazuje, nariaduje, ruši prikazuje, buchne po stole. V poriadku. Môže byť. Ale každý môj príkaz, zákaz, nariadenie, služba milovanej manželke a dcerke. Pochopil si svoju úlohu. Otec je preto najvyššia hlava, autorita, aby najviac slúžil. Každý jeho príkaz, zákaz, nariadenie, služba. Ja to hovorím tak, keď zablúdia v lese, otec má tri cely v lese a teraz zablúdia, keď on bude rozmaznaný, egoista, zajde za strom a zje tú žemlu sám, bo má len jednu žemlu. Keď je správny chlap, čo urobí? Správny chlap na tri časti. Raz, dva, tri, po vojensky. Raz. A ty, tatko, ticho. A ty, ticho som povedal. A ty, ticho. Dievčatka jedia. Ten táto je správny chlap. Vedia, že majú malo. Táto nechce nič, lebo miluje dcerky. Prikazoval dcerkám? Áno. Zakazoval? Áno. Nariadoval? Áno. Rušil ich prikazy? Áno. Cerka otvorila jeho srdce, zasvetila láska, nazad rýchlo. Táto je správny chlap. Ten otec pochopil správne svoju úlohu. A manželke je v noci zima. A on vyzleče kabat. A ty, Fero, ticho buď. A ty, už buď tichučko. Ticho buď. Zakrútim si manželku, položí si ju na hruď. Ona leží na širokej hrudi, jeho počúva jeho srdce. A povie, ten Fero je správny chlap.
Rozkazoval manželke, áno. Nariadzoval, áno. Rušil jej príkazy, áno. Zakazoval, áno. Je to v poriadku, áno. V srdci ho prikázal, v strede je láska. Ten otec správne pochopil svoju úlohu. To je správny chlap. Ten správny chlap ti nespadne z neba. Jeho treba vycvičiť, naučiť. Ja hovorím zase ten príklad. Idú dvaja mladí, rodičia majú chlapca malého. A idú na výlet a ten malý nás kričí. Mamka, ja mám smet. Chceš kolu, chceš džus, alebo chceš mliečko? Nie, ja chcem minerálku. Otec príde, pokúka, povie zavreť. A tam na tom kopci, tam hore, nie na lomnickom štite, tam by si nevyšiel, ani na gerlach, na tom štite. A manželka, ticho buď. A večer, to prečo si tak išiel na neho? Keby som mu tam dal napiť a to, čo on chce, rozmaznaného na cukrovánca by sme vychovali. Ja som ho kuštik posunul, aby sa naučil ako muž obetovať a poslúchať, aby raz vedel správne rozkazovať. Tam je rukopis muža. Žena, nepobabri to, nech ten muž to tak spraví. Neboj sa, aj keď sa ti to zdá také tvrdé, neboj sa. To je parketa muža a parketa ženy. Keď máme teraz, hovorím, že tie kone, tak jak tu máte kone, hneď som išiel pozrieť, ja krok dopredu rozmýšľam. Nechcem poplašné správy šíriť, ale nemyslím si, že by bombu takto hodil na Žakovcu. Ale ak pehneme do toho tunela, ja si myslím, keby sa dačo udialo, kto sa bude starať, či dajakí bezdomovci majú, čo je v Žakovce. Ja, krok dopredu. Máme rybník, kde máme ryby, máme živú chladničku, ovce v lese, máme dobytok, zväčšili sme sypky. Ja musím krok dopredu. Ak sa nič nestane, za 10 rokov sa mi vysmejete. Unesiem. A keď za 2 roky poviete, kufa to hovoril a nič preto nespravil. Spravil. Spravil. Urobil dajakú zásobu. Kúpili sme kone z Muránskej planiny. Oni neverili, že my na tých koňoch prejdeme cez hory, že prejdeme až do Žakovec. Prišli na druhý deň pozrieť tí majiteľia. Neverili. A my sme išli na tých koňoch a si predstavte, dážď, sneh a potom sme išli sme ešte do lesa a v lese a teraz cez slovenský raj. Vyšli sme hore a z tých skal, keď sme pozerali dolu, do plaču nám bolo. Však peši bolo prvná, jak s koňom. A teraz sme zošli a si predstavte, a ten kamarát hovorí, Maroš, vieš, kde sme? Hej, kde? Neboj, ja mám buzolu, mám čelovku, zasvietil som buzola, čelovka, ideme na sever. Dobre, to máme ísť na sever. Trošku severozápad, sever, tam sú Žakovce. My sme okolo jednej v noci sme prišli do Žakovec. Nikto nechcel veriť, že my prejdeme na kone. Čo mi stačilo? Čelovka, buzola a však tá ručička. Vidíš? Čelovka v dnešnom svete liberálnom. Evanjelium, svetlo evanjelia. To je čelovka, ktorá dá svetlo. Božie slovo. Buzola, tvoje svedomie. A tá ručička, to je láska. To je láska. Keď príde k nejakému chaosu, nedaj Bože, k vojne, trošku sa to porúša a potom tuk, tam, kde ukáže láska, tam je domov. Tam je domov. Tam, kde láska ukáže. O rok na to som šiel sám, našporil som zás na konia, ťažnila si myslím, idem sám, však mám jedného konia, na čo, pôjdeme. Dýcha peklom, dýcha, Boh sa pyšným protiví. To už viem poučku, ale som si myslel, ak som frajer, však som prešiel. Slabá baterka, ledva bola, a buzolu som mal desi tam, v tej kapse sa mi nechcelo. Zablúdil som tak, po polnoci babi mi dali mobil, bo ja nechodím s mobilom. Farár, toto zapneš a vypneš. Zopakuj, hoj, prečo? Minule si nám zablokoval mobil. Dobre. Zapnem, vypnem. Farár, kde si? V lese. No čo? A kde? To práve neviem. Ja, že nevieš. Však je po polnoci. No, neviem kde. Neviem, da kde som. Predstavte si, v slovenskom raji som tak zablúdil, že také velikánske praváci zablúdia doprava. To už viem. Ľaváci doľava. Také velikánske koleso som zrobil, také. Vyjdem na skaly a zhora pozerám. Kde si, farár? Vidím nejaké svetla tam. Tam je cesta.
kde som, do telu, kde môžem byť, jak cesta, to jak je cesta. A naraz som videl vlak, vyšiel z tunela a išiel do tunela. Ja už viem, kde som, stratenej, stratil som sa pri stratenej. Hneď som zavolal a prišli po mňa a hovorí, farár, a kde je, a ako, kde si bol, hovorím, také tme, vypnul som tú čelovku, vypnite svetlo, také tme, vidíš, také tme, svetlo evanjelia. Keď zasvietiš svetlo evanjelia, vieš, jak sa máš správať k Bohu a jak máš deti viesť k Bohu, vieš, jak sa máš správať k bližnému a vieš, jak sa máš správať k prírode. Pozrite, čo robí dnešný liberálny svet. Komunizmus, tma, liberalizmus, hmla. Zasvietiš svetlo evanjelia, vidíš, ale v tme, hmle nevidíš. Musíš pomalšie, milý rodič, a opatrnejšie. A teraz, jak sa máš správať k Bohu? Zasvietiš svetlo evanjelia, počúvaš Božie slovo. Jak? Pána Boha máme milovať celé svoje sily, celé svoje mysle, celé svoje duše. Bohu máme dať všetko, čo Boh žiada. Aj svoju mladosť, aj svoje zdravie, aj svoj život. Takto sa máme správať k Bohu. Bližnému nie je všetko, čo žiada. Keby ja som dal mojim chlapcom, čo žiadajú, všetky pivovarské závody a lievovarské závody na Slovensku by nestačili. Niečo žiadajú, oni môžu žiadať, čo chcú, aj tvoj syn môže žiadať, čo chce. Počúvam ťa, synu, žiadaj, čo chceš, ale dám ti len to, čo ti osoží. To je správny postoj. Jako mám milovať bližného, ako seba samého? Keď viem, že mne škodí droga a alkohol, tak to nedám synovi. Nedám to dcere. Bohu dávam všetko, čo Boh žiada. Bližnému milujem ako seba samého. A v prírode? Dívaj sa, jak sa mám správať v prírode. Dva extrémy liberáli bez čelovky. Alebo sa kláňame stromu, alebo vyrežeme všetky stromy, jak po nás, keby žiadna generácia už nemala byť. Tak vyrežu výrubu podnikateľa, len aby zbohatnú. Už mu jedno, že po ňom nebudú stromy, on vyrúbe. Jedno je chore i druhé je chore. Jak sa máme k prírode správať? Čo hovorí Ježiš? Čo hovoríme svetlo evanjelia? Čo hovorí, keď čítame písmo sväté? Podmante si zem. Podmante, aby vám slúžila príroda. Nie, že ti slúžiš psovi, mačke, škrečku a ja neviem čomu. Nie. Má ti slúžiť príroda a ty sa máš o ňu starať. Nezničte si prírodu a nekláňajte sa stromu. V Tatrách, vieš čo zrobili? Prišla televízia, redaktori, kopec ľudí. Žeriav 30-tonový, bager, vykopali ten strom, zelený zatleskali, presadili strom o pár metrov, to, že on scipol za mesiac, to je jedno. Presadili ho, zatleskali. Čo by urobil môj detko, ktorý bol horár? Vyrúbal a zasadil 10. Tak, jak to on povedal. Detko by povedal, zasadíš 100 stromčekov, kamaráde, 50 z toho sa ujme, ale 50 sa chytí. Máš zasadené? Vyrúbaj strom. Slúži mi príroda a neotročím prírode. Išiel som autom, tam, jak je kolo Strečná, a tam sa obchádza dookola. Stopar stopoval, zastavil som, stopar. Zastavím a on, na medveďoch sme začali rozprávať, a on hovorí, no, on by v lese dal prednosť medveďom pred človekom. Ja som, čo? Čože, čo to hovoríš ty, chlapče? A čo ty študuješ? Environmentalist, aby som nepolámal jazyk. Vysokoškolák povie takú holovinu, že on by dal medveďovi prednosť pred človekom. Medveďovi prednosť. Bez svetla evanjelia to zrobíš. No a ja hovorím, chlapče, keby som šiel podľa tvojej teórie, no tak by som tebe nezastavil, ale čakal by som, až ma bude stopovať medveď. Hej. Bobor, bobri, hej, u nás donesli z Polska, toľko škody narobili, ty keď zrežeš strom, ťa zavrú. A bobor kružne zreže, hodziaky, popadalo. V poriadku, keď sú bobri takde v rezervácii. Ale neni v poriadku, keď kolo náš Žakovec, tam pohryzané stromy, ideš na Levkovce, popadané tak, zaplavuje luky, zaplavuje úrodnú pôdu. Každý sa bojí bobra odstrániť, lebo ho zavrú. A teraz, ktorí ochranári budú silnejší? Tí, čo chránia bobra, alebo čo chránia stromy? Tak komu sa kláňame?
Bez svetla evaníliu kláňaš sa stromu, bobru, medveďovi, otca som mal minulý mesiac na hágoch, na hágoch bol môj otec, a pacienti, kúkam, nefajčili v lese, na Plúcnom, nefajčili v lese, ale pri nemocnici. Lenka, prečo ste tu tak blízko? Pán farár, bola tu medvedica, mala dve mladé. A vyšla mamička, hej, a tá medvedica s dvoma mladými a matka mala dve deti. A tie deti zbadali tie malé medvediatka a vybehli, je medvedníky! Šťastie, že tam tá matka bola. Medvedica by ich zabila. Hodili tie deti len do auta a matka zmizla. Keď zastrelili tú medvedicu, na ktorý sa pohoršovali, ja hovorím, dávno tak mali spraviť. Keď je medvedica v Bielovodskej doline, tak kde vzadu, chránenou, tam je v poriadku. Tam je, ale keď príde ku nemocnici, keď príde do záhradky, a kto hovorí inač, keď je tu takto taký, chytnem ti medvedia v Tatrách a dám do tvojej záhradky. Ochranárom by som presne toto zrobil. Ten, kto hovorí, že medveď nič nezrobí, tak do tvojej záhradky medvedia. Vlčak, keď ti utečie v dedine, utečie vlčak, starosta ťa potrestá. 10-krát silnejší je medveď a ten sa kľudne pohybuje po Tatranskej Lomnici, po Smokovci, po Hádoch. To není normálne. Vidíš, bez svetla evanjelia, kam ideme? Svetlo evanjelia, začni čítať písmo svete. Čítaj, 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 začni sa modliť, začni čítať a začni podľa toho žiť. Ešte poviem takú jednu perličku, dúfam, že ženy si tak rozhnevam, že naozaj dostanem potom. Bol som nedávno, a nepoviem v ktorom štáte, bol som nedávno, ma volajú aj inde, však bol som, a tam som poriadne naštval. Odpustil to ženy, že tak poviem, feministky. Čo je feminizmus? Feminizmus to je sebevražda ženy. Nechcete byť feministky. To je odporné. My tým mužom ukážeme. Skáču v Prahe na tribúne, ale muži im postavia tribúnu. Ja tie feministky, to je sebevražda ženy. Vyprovokuješ a zobudíš len mužskú pýchu, ješitnosť, on ťa predbehne aj tak. Ťa zlomí, ale v tú ranu ťa strácie. To nie je vyhra muža, keď vyhra silovo. Posilujú te baby, cvičia ty tak, čoveče, 100 kila vytlačím. No dobre. A keď muž bude cvičiť, raz toľko vytlačí. Muž je dvakrát až trikrát silnejší, jak žena. A keď žena cvičí, no dobre, ale keď muž cvičí, tá zas. Bežný muž nevytlačí 100 kila, ale pocvičí pol roka, vytlačí. Ty môžeš natrénovať svaly, žena, ale nenatrénuješ kosti. Príde dosť nosnosť a ten muž ťa tam porazí, lebo on potom môže ďalej trénovať. Ty si skončila s váhou. Som počúval dneska v rádiu ešte tak, prvnež som išiel, som zapnul rádio Lumen, som ešte točil. A tam, kde si som pretočil na rádio, a ti povedali, že nie, ženy dneska nemajú snahu vyrovnať sa mužom. To je slabá ambícia, oni chcú ich predbehnúť. Jaké vyrovnať sa mužom? Predbehnúť. Počúvaj, dvojičky sa narodia, chlapec a dievča, z jednej matky, 2 sekundy rozdiel, alebo pár sekúnd. Ten tvoj brat už má naskok trojnásobný pred tebou, milá žena. Ja to poviem tak obrazne, 3-krát svalových vlákien má viac, jak ty. A čo to ty ideš hrať preteky? Muž a žena sa nepretekajú. Muž a žena sa doplňajú. Neboj sa byť ženou. Najkrajšie na žene je ženskosť. Hneď po Bohu nejde žiaden pápež, biskup, ty menej dajaký farár a ešte z najmenšej farnosti zo Spiša, Žakovský. Hneď po Bohu ide Panna Mária. Hneď po Bohu ide Panna Mária. Neboj sa, že ty si žena. Neboj sa byť žena. Neboj sa. Najkrajšie na žene je ženskosť. Keď žena chce byť žena, vtedy je príťažlivá. Áno, vedľa ženy sa stáva z chlapca chlap. Chlap ho musí zrobiť z chlapca chlap, ale vedľa ženy. Spolužiačka spadne do blata, je spolužiak a už ju ťaha z blata. Podaj tašku. A už sa stáva chlap. Vidíš? Vedľa ženy to je v poriadku. Ženy, chcete byť ženami? Žiadne feministky. To je katastrofa. Feminizmus. Ja som išiel nedávno v aute a to som povedal tam, však, kde som bol v tom štáte. Tak sa urazili tí človeče, tak sa postavili. Uvedomujete si, čo hovoríte? Áno. Uvedomujete si, kde ste? Áno. Vy ste ma tu volali. Ja som ma nebudem štekliť duši.
Černé je černé, biele je biele, to je moja úloha povedať. Ej, áno, ja vám to hovorím. Feministka hovorila v radii. Ja idem v radii, mal som tri dievčatá moje zasvetené, ideme v aute a naraz feministka hovorí. Muža nepotrebujem? Počúvam. Drevo si narúbem sama a nabytok si dosky si zošrubujem sama. Netreba mi muža. Ja som myslel, že to je nejaký humorný, nejaký si tá relácia. Kúkam, to je naozajstné. A čo ste zrobili, pán farár? Vypnul som feministku, prvé, a druhé pokračujem. Milá feministka, nepotrebuješ muža. A kto zrezal tie stromy v lese, keď nie muž? Kto ich doviezol tu domov ku tebe, keď nie muž? Z jakú pilku ich zrezal? Kto zhotovil tú pilku? Muž. S jakým šrubovákom šrubuješ tie desky? Zhotovil ho muž. Aj tie šrubky zhotovil muž, aj tie desky zhotovil muž. Po jakej ceste prišiel ten muž? Zhotovil ju muž. Po jakom moste kráčaš, feministka? Zhotovil ho muž. Z jakom auto sa vozíš? Zhotovil ho muž. Jaké letadlo preletelo? Zhotovil ho muž. Jaká helikoptera? Muž. Jaká loď? Muž. Feministka, čo máš oblečené? Kto zhotovil ten pleťací stroj? Muž. Čo máš obuté? Kto zhotovil ten stroj, čo vyrobil topánky? Muž. Feministky by bez mužov skakali do dneska po pralese a nahe. Ja si myslím, že ma zabijú tam. A boli by v brlohu by bývali. A teraz ste sa urazili? A čo? A že by som od nič neodvolával. Oni sa urazili, odišli preč, ale nedopočúvali konec. Potrebujeme vás, keď by sme tu neboli. A vy ženy potrebujete bytostne mužov. Taký je poriadok v cirkvi a taký je poriadok v prírode. To je správny pohľad. Žiadne feminizmus. Hej, žena, my tým mužom ukážeme. No, akurát. Po pralese, tam skakaj. Poďme. Naspäť do pralesa. Tak? Boh takto. Nedajte sa poklesť. Nedajte sa pomiliť. Ešte poviem takú citlivú vec. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale kto vám to povie, keď nie farár? V kostole, keď sa slúži sveta omša, to je jak na hostine. To je v poriadku. Ale keď farár káže cez kazeň, to je jak v autoškole. A keď sme v autoškole, mamičky, vy dobre počúvajte, bo mamičky tu robia chybu. Sústredujú pozornosť, že by to decko malo, celý kostol nech sa kúka a nech obdivujú. To je môj syn, to je moja dcera. To je chore. To je chore. Chore. A čo teda máme robiť? Počúvaj, čo robíme my, Žakovcia. Decko, ktoré vyrušuje, múdra matka ho chňapne a ide s ním von. Jednoduché. Svetú omšu máš platnú, keď tvoríš morálnu jednotu s ľudom. To je kedy? Príde pápež, pol kilometra som od pápeža. Mám platnú omšu. Áno, tvorím morálnu jednotu, bližšie nemôžem ísť. Ale mám malý kostolík a vyjdem vonku za dvere a kostol je prázdny. Nemáš platnú omšu, bo netvoríš morálnu jednotu. Matka, ktorá zoberie syna, dceru, ktorý vyrušuje a vyniesie von, tvorí morálnu jednotu. Má platnú svetú omšu. Čo je to pycha? Nezriadená túžba vyniknúť. Celý kostol, kúkajte na môjho syna, na moju dcerku, bo to môj syn, bo moja dcera. To je chore. Keď ty sa ideš učiť vodičak, milá mamka, tebe to hovorím. A teraz ten syn, a mamka, venuj sa mi. No tak musíš byť taká dostatočne tvrdá. Synu teraz nie, bo zajtra prepadnem z vodičaku. Ak sa mu budeš venovať, naozaj prepadneš. Keď chceš poslúžiť synovi za autom, tak teraz musíš mať určitú tú mužskú, tú tvrdosť, teraz nie, synu. Musím ťa naučiť, teraz toto je povinnosť, teraz je hra a teraz je posvetnosť. Ty ho musíš toto naučiť. Dobre počúvaj z tých troch, jak sa máš správať Bohu, jak bližnému a jak sa máš správať prírode. Tvoj syn, tvoja dcera nie je Boh, že ty sa mu kláňaš. Pri svätej omši je Boh, ten má prednosť. Nie tvoj syn, tvoja dcera. Tvoj syn, tvoja dcera nie je Boh. Keď ty máš napríklad, toho syna, uviažeš si topánku, o topánku, o nohu, uviažeš si o kolisku a teraz hombáš syna v koliske a učíš sa autoškolu.
Ani sa nenaučíš, ani on nebude spokojný. Musíš tú tvrdú vec urobiť. Teraz sa opýtam, tá učiteľka, ktorá učí v prvej B, v druhej A, v tretej A, keby zobrali tých školkárov a zoberie ich tam medzi deti. A takto povie, nevyhaňajte deti. Čo nemáte rada deti? Práve, že ich mám rada. Nič sa nenaučia, lebo ten malý školkár ich bude rušiť. Robia to tak v škole? No prečo to tak nemôžeš urobiť v kostole? Keď farár káže vtedy si v autoškole, aby nebol duchovný karambol, tá všetko ruší vedám z kostola von. A keď už je potom sveta omša, potom deti pustím. Ale zas nedovolím im všetko. Však môže rozbiť vázu, môže sa poraniť, môže hocičo sa stať. Tá matka musí byť prvá, mať v sebe toho ducha, chňapnem toho syna, tak toto už nie. Môže taký malý syn, dcerka, však to je neprirodzené, že by vydržal hodinu, dve hodiny. No tak to je jasné, že on musí trošku vyniesť von. Vyniem von dnu, ale predlžuje ešte prestávky. Toto sa volá vychova. Ja viem, že je to štipláve pre vás, ale si myslím, musím to povedať. Ja som dneska v kostole tak. Hej, asi myslím, nedám radosť tej mamičke, že by sa netešila, že aha, že malého si všili. Nie. Poďa ten kufaj, ale tvrdý. Nie. Na prvom mieste je Boh. Na prvom mieste je Boh. Tak je tvoj syn, tak je tvoja dcera. Dobre počuješ. Tvoj syn, tvoja dcera nie je Boh. Dobre počuješ. A keď je otec, je architekt a doma kreslí a musí dokresliť, bo zajtra musí ho dozdať. A ten syn sa chce hrať. No tak ten otec, darmo, že on reve. Tá bere ho von. Teraz mám povinnosť synu. Tu sa správam ináč pri rysovacom stole. Teraz sa hráme a teraz sme v kostole. To je posvetno a to je profánno. To sa volá vychova. Nie všetko, čo mu chutí, ale všetko, čo mu osloží. To sa volá vychova. To sa volá... Mám kamaráta, no, už je vo večnosti, ale zomrel jak? Kežmarku, bol ostrý primár, nepoviem jeho meno, tiež zomrel už. Na slepé črevo mi operoval kamaráta a on na druhý deň chcel strukoviny. Dávali strukoviny, on chce strukoviny a primár mu povedal, nebudeš strukoviny. Zrúbal ho, zosekal, prišla sestrička, podala mu strukovinu, nadulo mu to zošité črevo a chlapec zomrel. Kto ho zabil? Naivná dobrota sestričky. Matka, ty takto zabíjaš syna. Ostrý otec, ten ho chráni, možno to povie nevhodne. A nebudeš to. Nebudeš to, hotovo. To zrobil ten primár. A sestrička, ale však mu dajme tú fazulku. Zabila ho. Pozor na to. Ženy, matky. My, staršia generácia, kde ja sa počítam, za chvíľu mám 60, my sme poznačení komunizmom. Vy, mladí, liberalizmom. Toto vám stlačajú do liberalizmu. Však nechajte, tie detičky, však nechajte to tak, nechajte. Toto teraz nevadí. Ten som to, ktorý nie je kázeň, ale ak je kázeň, môžem. Už ma chcú asi odpáviť. Toto prejav telesného milosrdenstva, ten sa páči najviac mojim chlapcom. Smedných napájajte. Ten sa páči. Nikoho som sa nechcel dotknúť a nikoho nie, ale moja úloha ako farára vám to povedať. A vy teraz, či už ma posluchnete alebo nie, vaša vec. Nechcel som nikoho zraniť, ale som to videl v kostole, nemôžem nevidieť. Pri krste všetci sme dostali tri úrady. Kráľovský, kňazský a prorocký. Každý jeden z nás, čo ste pokrstení. Kráľovský, máš panovať nad svojimi púdmi. Nie, že ťa zotročí napríklad pohľadný púd. Jak psík, napapať, vyspať a fénka a stačí. Čím sa líšiš od psa? Kráľovský, máš sa snažiť, aj pokus sa počíta, povedal farár. Tak to chytaj, kráľovský. Kňazský. Kňaz je človek, ktorý prináša bohoslužbu obety. Hej, naši bratia evanjelici, mama evanjelikov sú perfektní, v mnohých veciach nás predstihujú,
ale oni nemajú v našom ponímaní kňazov. Majú farárov, farárky, biskupky, ale kňazov nemajú. Lebo to, čo pri Amone sa robí, to je bohoslužba slova a pri obetnom stole bohoslužba obety. Oni majú len toto, bohoslužbu slova. Nemajú toto. Takým, všetci sme dostali dar kňazky, všetci pri krste všeobecné kňazstvo a my, kňazi, sme dostali ešte hierarchické kňazstvo. Moderní kňazi to tak chcú a skracujú v modlitbe. Modlite sa, a je moja a vaša, ale modlite sa, aby naša obeta zaľúbila sa v otcu. Chyba. Moja hierarchického a vaša všeobecného. Taký kňaz, najväčší kňaz v rodine, žena matka. Žena matka. Tá premenia bolesť na lásku, obetu prináša. Žena matka. Ale dostali sme všetci aj prorocký úrad. Prorok to nie je ten, čo predpovedá budúcnosť. Prorok to je ten, ktorý ohlasuje Božiu voľu. A tak prorokom môže byť otec, povie synu nepí, matka nedroguj, farár žij mravne. A ty máš byť tým prorokom. Ty máš ohlasiť hod i nevhod. Ty budeš súdený, súdená, otec, matka, či si povedal, nepovedala. To budeš súdený. Nedaj sa nasiaknúť liberalizmom, že ty si tak milosrdný úvodzovka, že ty nepovieš a tvoj syn zahyne. Po večnom zatratení. Lebo ty mlčíš pri jeho hriechu. Nedaj sa. Nedaj sa, prosím ťa, toto, nedaj sa s tým poprieť. Úloha proroka je povedať. Biele je biele a čierne je čierne. To je biele. Dali mi tričko, vyfasoval som dneska také, jak vy. Som rád, bo som mal reverendu, to by som sa tu paril. Však tričko, biele je biele a čierne je čierne. Sú aj veci sivé, ale nie, že poviem, takto také do síva. To není pravda. Musíme hovoriť ľuďom pravdu. Pravda, ktorá nevždy je príjemná, ale vždy je užitočná. Na mise lásky horkú tabletku. 5-ročný chlapec má zapal plúc. A dáš mu tu na sladký cukrík a tu mu dáš horkú tabletku. Čo si vybere? Ale čo mu osožiť? No tak. Ty ako prorok musíš podávať horkú tabletku. Nepríjemnú, ale užitočnú. Ridendo dicere verum. S úsmevom povedať pravdu. Na mise lásky podávam ti horkú tabletku. To, že on mi vykopne, to už je jeho vec. Ale ja podávam. To je moja úloha. Preto som tu prišiel. V liberalizme milia týchto mladých. Sloboda a svojvoľa. Dobro a zlo má tie isté práva. To je sebevražda liberalizmu. Dobro a zlo. Dávali netak dávno v televízorech, v správach ste videli v Hnilci alebo v Hnilčíku starý detko a zmlátili ho tí 14-roční Romovia. A oni dali do televízora, my sme ho zbili a zbijeme ho aj tak, nám nič nezrobia, my nesme plnoletí. Detko plakal a toto dali do strach. Čo sa zrobilo? Ešte väčšia nenávisť medzi čiernymi a bielými. Ešte väčšia. Poviem, a čo sme mali dať podľa vás, pán farár? Ja som im to vyčítal. Mali ste dať, aby zvíťazilo dobro. Jak? Sme mali klamať? Nie. Mali ste dať tak. Idem na sociálne, veznem predbežné opatrenie na súd, prídem s políciou a tých 14-ročných chlapcov nahadzujem do auta a to ste mali nakamerovať, ak ich berú v putách, 14-ročných chlapcov. A prosím pekne, všetci bieli by povedali, konečne takto s nimi robí poriadok a tí tmaví by povedali, ej, nemôžeme, bo mi veznú syna do polepšovne. Toto ste mali urobiť. Dobro musí zvyťaziť. Nemôže byť. Dobro a zlo nemáte isté právo. Potom ďalšie, čo je také chybné, čo milia týchto mladých ľudí. Žiadostivosť a láska. To tak miešajú jedno za druhé v tých filmoch. Tak. Žiadostivosť a láska. Jak vajce vajcu podobné. Slepače, slepače. Biele, biele, rovnako veľké, rovnako oválne, rovnako ťažké. Smradlavé a živé. Nerozoznáš na prvý pohľad. Až keď zješ, živé ťa posilní a smradlavé ťa otráviť. Taký je rozdiel medzi žiadostivosť a láskou. Lenže týmto mladým to zamieňajú. A jak to mám rozoznať, pán farár? Veľmi jednoducho. Žiadostivosť berie a láska dáva. Celá finta. Zoberiem svojmu dievčaťu pokoj z duše, dobre meno, tým neslobodný, ale rozumný. Ide takto, bo má veľkého džipa stovkou pohumenom, vbehne do jednosmerky a ide aj na červenú. To nie je slobodný, to je hlupák svojvoľný. Svojvoľný. On normálne, to je len otázka času, kedy sa vycápi.
Hej. Toto je pozor, toto je... No a poviem vám to na príklade. Prišiel chlap ku mne a teraz tak sa držal tu a začal... Tu sa držal. A si myslím, prečo napravo, dolu, tá tam srdce není, to slepak. Hej. Hovorím, devčata, babi, dajte kartičku jeho šikovne, občiansky. Nemám kartičku, čo? Jožo, poď sem, daj tvoju kartičku. A ty počúvaj, nehovor v nemocnici svoje meno. Hej. Ty keď sa prebereš, nehovor svoje meno. A biskup, Marian, ty si ho dal zoperovať na cudzú kartičku? To nič, pán biskup, keď sa vrátil nazad, sme zistili na tú kartičku už dve slepé čreva. Teraz jedna kufa, slobodne alebo svojvoľne? Počúvam. Slobodne, hovorí on, hovorí správne. Jak rozoznám svoj vodu? A však si porušil zákon, ľudský nedokonalý. Naučím ťa, poučku, jednoducho. Keď prerazíš hranice lásky, konáš svoj voľne. Keď si v hranicách lásky, že neublížuješ, konáš slobodne. Sloboda ťa privedie k naozajstnej láske. Všetky tie dievčatka len tak snívajú o naozajstnej láske. Čo je normálne, správne. Všetky tie dievčatka. Keď neprerazíš hranicu slobody, prídeš k láske. Prídeš. Aj k tej láske s veľkým L. Prídeš. Jak prerazíš hranice, katastrofa. Zahyneš, biedne. V liberálnom tuneli, kde v hmle zameniajú slobodu a svoj voľu. Ešte aj do názvu dajú liberál, liberta, sloboda. Klamstvo ešte aj v názve. Žiadna sloboda, svoj voľa. Svoj voľa. To je rozkvitnutý egoizmus. Z neho sa rodí totalita v komunizme a v liberalizme terorizmus. Čo je terorizmus? Rozkvitnutý egoizmus. Bude, jak som povedal, a keď nepretlačím. Terorizmus. Už tu je terorista ten, čo s veľkým džipom ide na červenú a stovko ide po humenom. Tu máš zárodok terorizmu. A ten chlapec je terorista, keď matke povie, a teraz chcem, a keď nie, teraz chcem, a chcem piť, a teraz. A ty, matka, vychovávaš teroristu. Nevieš mu dať hranicu a otec, ty sa na to pozeraš, bo nechceš do konfliktu. Už teraz vychovávaš teroristu. Takého chlapca postavím do pozoru za 2 sekundy. Za 2 sekundy, kamaráde. Za 2 sekundy. Toľko by mi to trvalo. Tak, 2 sekundy. Hej. No tak prosím pekne. Myslím, že stačí, aby som vás neunavil. Tak stačí. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na záver by som vám chcel dať ešte požehnanie. Keď farár dáva požehnanie, vždycky otvor svoje srdce. Priprav SMS-ku, komu ho chceš ďalej preposlať. Najmä vy, ženy, matky, prosím, vy, Boh si vyberá z rodiny vždy najnevinnejšieho baránka, ten obyčajne zaplatí za celú rodinu. Najčastejšie sú to matky. Kupujete listok do neba, kupujete, vás to dá čo stojí. Kupujete. Hore nebudete ľutovať. Hore nebudete ľutovať. Určite nebudete ľutovať. Byť matkou, dievčatka, chcete byť matkami. Najkrajšie na žene je ženskosť. Ešte toto musím povedať, aj keď krátke. Keď som bol mladý, bol som zamilovaný, ale nikomu o tom nepovedzte. Tak? Mal som svoje dievča rád, len som to nepriznal. Taký 16-17 už nepriznal. Nie, to mám pod kontrolou. Nie. Ona dačo povedala, ja som povedal, ona, muž je lovec, už sa mu začal loviť. Bola zaujímavá pre mňa. Nedala sa, si myslím, chytrá baba, tokelu, ona dačo, ja dačo, si chytrá baba, točím, ja to mám pod kontrolou. Až prišiel jeden deň, deň D, a ona mi povedala, Maroš, no, ja som rada, že som žena. Kúcham, čo? Som rada, že som žena. Ešte raz. Stokrát ti to poviem, som rada, že som žena. Si myslím, hop, aby som sa nechytil do pasce. Pomaly ešte raz. Som hrdá na to, že som žena. Vtedy som sa do nej zamiloval. Lebo dokilu, aká je pekná. Bože, vedia, ju mám rád. Keď žena príjme to, že je žena, vtedy je najkrajšia, najpriťažlivejšia. Žena, ty sa nesnáš vyhrať nad mužom. Hlavou, svalami, to len v chorých filmoch, sprostých. Tá Linda tam skáče. Isto. Ja som chodil 13 rokov na karate. 13 rokov. Postavili majsterku Európy proti mne.
A ja trenerovi hovorím, tiša, keď jednu fúknem, tak ju poláme. Kde je mám streliť? Budeš robiť kliky, budem robiť kliky. Rukavice dolu a robil som kliky. Nikdy som neudrel tú ženu, v živote žiadnu ženu. Však keď jedno fúkne, myslíš, že pomôže titul majster sveta z prostých filmov. Hoci ktorú majsterku sveta, hoci som starý farár a už netrenujem, hoci ktorú majsterku sveta z tohto miesta vyzývam na súboj, poď pesťou, ideme proti. Poď. Natrenuješ svaly, aj na body by vyhrala. Ale keď sa s pesťou zrazíme, tá je polámen pesť, som si istý. Keď som bol mladý, som vyhodil takto cehlu, som musel dávať pozor, aby nebolo na hranu, puf, a som ju rozbil. Či to spraví žena? Nespraví. Neverím. Jednoducho, nespraví. Spraví to môže, ale môže to spraviť. Hej. Prosím, nehrajte preteky, nie. Ženy, ostaňte ženami a chcete byť ženami. Najkrajšie na žene je ženskosť. Toto normálny muž hľada. Opýtam sa, dievčatka. Chcela by si chlapca, ktorý si lakuje nechty a pivníkom? Fúr, zoženštený muž. Tak je hnusná, zmuštená žena. Ostaň ženou, neboj sa, že si dvakrát, trikrát slabšia ako muž. Neboj sa. Jedna dovolená výhra ženy nad mužom. Keď žena vyhrá ne hlavou, ne jazykom, ne svalami, ale srdcom. Dobrotou, keď vyhráš nad svojim mužom, tedy si dobrá víťazka. Prečo? On nie je ponižený. Zastáva sa zázrak. On je zdvihnutý. So ženou stúpam mravnosť a klesám mravnosť. Koľko žena dovolí, toľko muž vezme. Jednoduchá poučka. So ženou stúpam mravnosť aj klesa. Ženy, keď sa pýtame, kde začíname, začíname od žien. Prečo? Keď to necháte na mužov, načakáte sa. Od žien. Žena, ty, povedz, chcem byť ženou, chcem byť matkou. Chcem, nesľubujem, len chcem. Chcem. Vtedy sa stanete príťažlivé dievčatka a začnete meniť aj tvrdých chlapov. Všetky mužské zbrane sú vyradené, keď ty budeš naňho dobrá. Aj svaly, aj hlava, aj jazyk on začne cúvať a ty ho krásne môžeš vyformovať toho muža a zachrániť. To je tvoja parketa. To je dovolená výhra ženy. Dávam vám požehnanie. Myslí na toho, koho miluješ, koho máš rada, koho máš rád. Mať rád vôbec není hriech. Môžem povedať, ju mám rád, ju, a ešte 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 ju, a ju. Keby som povedal, nenávidím ju, alebo chcel by som daktoru sprivatizovať, no to by bol hriech. Mať rád je obohatiť. Ja vás nejdem okradnúť, obohatiť. Otvor svoje srdce. Pán s vami. Na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie nech vás aj vašich drahých žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Pánom Bohom, držte sa.